Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes sa spolu pozrieme na jeden z energeticky najsilnejších splnov tohto leta. Spln mesiaca nastáva 28. augusta o 6. hodine a 18. minúte na Slovensku a v Čechách. A tentokrát nepôjde iba o obyčajný spln. Tento spln totiž sprevádza aj čiastočné zatmenie mesiaca. Na Slovensku bude možné časť tohto zatmenia pozorovať ešte pred východom slnka. Polotieňová fáza sa začína približne o 3. hodine a 23. minúte ráno a postupne bude zemský tieň zasahovať čoraz väčšiu časť mesiaca. V Bratislave bude mesiac tesne pred svojím západom veľmi nízko nad západným obzorom. Augustový spln je tradične známy ako jeseterý spln, Sturgeon Moon po anglicky. Možno si kladiete otázku, prečo práve jeseterý. Tento názov súvisí s obdobím neskorého leta, keď boli v oblasti veľkých jazier v Severnej Amerike jesetery tradične významným a hojným úlovkom. Augustový spln preto dostal pomenovanie Sturgeon Moon, jeseterý spln. A jeseter je sám o sebe nádherným symbolom. Je to mimoriadne starobilá ryba. Jeho predkovia žili na Zemi dávno pred človekom. Prežili obrovské zmeny planéty, klimatické obdobia a aj premeny prostredia. Symbolicky nám preto môže pripomínať odolnosť, vnútornú silu, múdrosť získanú skúsenosťami, schopnosť prežiť zmenu, dôveru v život a návrat k tomu, čo je skutočne podstatné. A práve tieto témy veľmi krásne korešpondujú s energiou tohto splnu. Tentokrát je však potrebné hovoriť nielen o splne, ale aj o zatmení. Z astronomického hľadiska vzniká zatmenie mesiaca vtedy, keď sa Zem dostane medzi Slnko a Mesiac a jej tieň dopadne na mesačný povrch. Pri tomto augustovom zatmení nebude mesiac úplne ponorený do zemského tieňa. Ide o čiastočné zatmenie mesiaca. V duchovnej a astrologickej symbolike však zatmenia už celé stáročia predstavujú veľmi zvláštne okamihy. Svetlo, ktoré bolo samozrejme, sa na chvíľu zmení. Objaví sa tieň. A práve tieň nám často ukáže niečo, čo sme pri plnom svetle nechceli alebo nedokázali vidieť. Preto môže byť toto obdobie nádhernou príležitosťou položiť si otázku, čo sa mi môj vlastný tieň snaží ukázať? Čomu som sa vyhýbala? Čo som nechcela vidieť? Čo už dávno cítim, ale stále som to neprijala? Zatmenie nemusíme vnímať ako niečo negatívne. Tieň nie je nepriateľom svetla. Tieň nám iba ukazuje, kde svetlo momentálne chýba. A niekedy práve tam začína najväčšia transformácia. Tento spln sa odohráva na osi Mesiac v rybách a Slnko v panne. A táto os prináša nádherný kontrast. Ryby predstavujú intuíciu, spiritualitu, sny, súcit, citlivosť, podvedomie, predstavivosť, odovzdanie sa a dôveru. Panna naopak predstavuje poriadok, praktickosť, každodenný život, disciplínu, zdravé návyky, analýzu, službu a schopnosť rozlišovať. Ryby hovoria dôveruj, panna odpovedá, ale zostaň nohami na zemi. A práve medzi týmito dvoma pólmi sa odohráva jedna z najdôležitejších tém tohto splnu. Nemusíme si vyberať medzi spiritualitou a realitou. Nemusíme si vyberať medzi intuíciou a rozumom. Nemusíme si vyberať medzi snom a praktickým životom. Našou úlohou môže byť naučiť sa tieto dva svety spojiť. Ryby nás učia počúvať niečo, čo nie je možné vždy logicky vysvetliť. Ten zvláštny pocit, keď jednoducho vieme. Keď vstúpime do miestnosti a cítime jej atmosféru. Keď stretneme človeka a naše vnútro nám niečo hovorí ešte skôr, než poznáme jeho príbeh. Keď nás určitý sen sprevádza celé dni. Keď cítime, že jedna etapa života sa končí, hoci navonok sa ešte nič nezmenilo. Panna sa však pýta, čo s týmto poznaním urobíš?
A práve tu sa intuícia stretáva so skutočným životom, pretože nestačí iba cítiť, že potrebujeme zmenu, potrebujeme ju jedného dňa začať aj žiť. Zatmenia sa v astrológii často spájajú s vyvrcholením, odhalením a ukončením určitých cyklov. Nie preto, že by 28. augusta muselo každému z nás dramaticky niečo skončiť. Energia môže byť oveľa jemnejšia. Niekedy sa skončí iba naše presvedčenie. Niekedy pochopíme, že už nechceme pokračovať rovnakým spôsobom. Niekedy prestaneme čakať na človeka, ktorý sa nechce zmeniť. Niekedy si uvedomíme, že cieľ, za ktorým sme roky išli, už vlastne nie je našim cieľom. A niekedy konečne príjmeme niečo, čo sme už dávno vedeli. Tento spln sa preto môže pýtať, čo už vo svojom živote viem, ale stále sa správam, ako by som to nevedela. To je veľmi silná otázka, pretože medzi poznaním a prijatím môže niekedy uplynúť veľmi dlhý čas. Jednou z najhlbších tém tohto splnu môže byť aj rovnováha medzi kontrolou a dôverou. Panna chce vedieť, čo sa stane, kedy sa to stane, čo mám urobiť, aký je plán, ako sa môžem pripraviť. Ryby však niekedy odpovedajú, ešte nemusíš vedieť. A pre človeka môže byť práve toto veľmi náročné. Chceme mať istotu, chceme poznať výsledok skôr, než urobíme prvý krok. Chceme vedieť, že vzťah vydrží ešte skôr, než mu otvoríme srdce. Chceme vedieť, že podnikanie uspeje ešte skôr, než začneme. Chceme vedieť, že rozhodnutie je správne ešte skôr, než ho urobíme. Ale život nám takúto záruku veľmi často nedá. A ryby nás učia, že dôvera neznamená vedieť, čo sa stane. Dôvera znamená veriť, že nech sa stane čokoľvek, dokážeme cez to prejsť. Počas dní okolo tohto splnu môžete cítiť zvýšenú citlivosť, intenzívnejšie sny, potrebu samoty a ticha, návrat starých spomienok, silnejšiu intuíciu, emocionálne uvedomenia, potrebu niečo ukončiť alebo odpustiť, únavu zo situácií, ktoré už nemajú jasný zmysel, potrebu upratať svoj vnútorný aj vonkajší svet, túžbu prestať všetko kontrolovať alebo veľmi jasný pocit, že nastal čas pohnúť sa ďalej. Nie všetko z tohto musí súvisieť s mesiacom. Ale symbolicky je toto nádherné obdobie na to, aby sme sa zastavili a začali svoje vnútro trochu pozornejšie počúvať. Možno nepotrebujete okamžite konať. Možno najskôr potrebujete pochopiť. Kto môže túto energiu vnímať najsilnejšie? Astrologicky môže byť táto lunácia výraznejšia predovšetkým pre ľudí so silným zastúpením premenlivých znamení, ako sú ryby, panna, blíženci a strelec. Ryby môžu intenzívnejšie riešiť svoju identitu, emocionálne potreby, intuíciu a ďalší životný smer. Panny môžu byť konfrontované s otázkou, kde potrebujú trochu povoliť kontrolu a viac dôverovať procesu. Blíženci môžu prehodnocovať spôsob, akým premýšľajú o svojej budúcnosti a rozhodnutiach. A strelci môžu cítiť potrebu zosúladiť svoju veľkú víziu s tým, čo je pre nich skutočne pravdivé. Ale samozrejme, tento spln môže rezonovať s každým z nás úplne individuálne. Rituál jeseterieho splnu a zatmenia. Tentokrát by som vám odporúčila veľmi jednoduchý rituál. Nie je rituál, ktorým budeme od vesmíru žiadať 10 nových vecí. Skôr rituál ticha, uvedomenia a uvoľnenia. Nájdite si pokojné miesto. Zapálte si bielu sviečku. Pred seba si položte pohár čistej vody a papier. A napíšte si 3 otázky. Prvá, čo už vo svojom živote viem, ale stále to nechcem úplne prijať. Druhá, čo sa snažím kontrolovať, hoci to v skutočnosti nemôžem ovládať. A tretia, čo môžem s dôverou nechať odísť. Potom zostaňte niekoľko minút v tichu. Nemusíte hľadať dokonalú odpoveď. Iba počúvajte.
možno príde myšlienka, možno obraz, možno spomienka, možno iba pocit a možno nepríde nič. Aj to je v poriadku. Nakoniec povedzte, s dôverou prijímam pravdu, ktorú mi život ukazuje. Uvoľňujem to, čo už nepotrebujem niesť. Dôverujem svojej intuícii, dôverujem svojej ceste a dovolím životu, aby mi ukázal ďalší krok. Mantra Jeseterieho splnu. Dôverujem svojej vnútornej múdrosti. Spokojom púšťam minulosť. Otváram sa pravde a novému smeru. A teraz prejdime k čítaniu. Takže máme tu dve karty z balíčka Moonology, ktorý hovorí o tom, že spln mesiaca v rybách hovorí o balancovaní spirituality a praktickosti. Absolútne presne to, čo sme v úvode rozobrali. Panna versus ryby. A teda, keď je eklipsa, alebo teda zatmenie mesiaca, toto je plné zatmenie mesiaca, väčšinou prináša závery. Takže conclusions are within reach, čiže sú nám závery na dosah, avšak to sme povedali, že toto je čiastočné zatmenie, to znamená, že tu môžu byť čiastočné závery. Môžeme mať istú ideu, čo vlastne máme uzatvoriť, ktoré sú tie cykly, ktoré nám už neslúžia a možno sú už aj toxické alebo začínajú byť toxické. Tým, že ide o čiastočné zatmenie, je tu veľká šanca, že áno, budú tu čiastočné závery, nie úplné desiatky, ako máme v tarote 10, dokončenie cyklov, ale možno isté uvedomenia, aha, momenty. OK, takže prosím, Spirit, ukážte nám energiu tohto splnu mesiaca. Jeseterý mesiac, čiastočné zatmenie, 28. august 2026, kolektívne čítanie, prosím, Spirit. O čo tu pôjde? Takže dali nám 3 karty. Prvá je totem medveďa. Podnázov hovorí: stiahnite sa do svojho hniezda a nájdite tam odpovede. Takže opäť izolácia od sveta. Toto je veľmi silno aj energia panny. Pustovník, samotár, ktorý sa musí stiahnuť, izolovať od sveta, až kým mu nesvitne, čo má robiť ďalej. A teda áno, aj ten medveď sa musí do toho svojho útulku schovať a tam rozmýšľať nad tým, čo ďalej. Nezabudnime na to, že medveď je silné zviera. Toto nie je zviera, ktoré sa niečoho alebo niekoho bojí, ale stále má isté prekážky. Nie je to o sile. Je to o nasmerovaní. Druhá karta. Divoká feminínna energia. The wild feminine. A podnázov hovorí: zobuďte ženskú vlčicu a jej inštinkt, pretože to je vaša primordiálna, čiže tá základná sila, ktorá vás doslova ako motor hne dopredu. Takže je tu istá feminínna sila vlčice, čiže vlčica je zviera, ktoré je loajálne v prvej rade, veľmi loajálne svojej smečke, ale má krásnu výživnú kvalitu, stará sa o svoje mláďatá a je verná aj svojmu partnerovi. Čiže loajálnosť číslo 1 u vlka, definitívne. Nasledovanie toho celého, tej celej smečky a celého toho paku vlkov. A je tu výživná, krásna, čistá energia. Jemnosť, tá ženská jemnosť. Nie je to vlk, ktorý musí bojovať, ale je to tá výživná hodnota tej vlčice, ktorou ona volí tiež tej svojej smečke, pretože je tu aj vlk, ktorý je vodca, ale ona je vedľa neho, je tiež alfa svojím spôsobom. A potom je tu Matka Zem, opäť tá zemská energia, ktorá hovorí o tom, že budete musieť sa spojiť znova s prírodou.
Uzemňovanie, definitívne. Uzemňovanie je základ pre nás, je super liečivé. Či už sa uzemňujete tak, že sa bosými nohami postavíte na zem, na hlinu, na piesok, na trávu, alebo objímete peň stromu, alebo zvieratko nejaké, ktoré žije vonku, podržíte na rukách na niekoľko minút. To všetko je uzemnenie, ale existujú aj uzemňovacie plachty, ktoré sú prešité striebornými niťami, dávate si ich do zásuvky, kde sa napájajú na neutrálne uzemňovanie domu a fungujú taktiež fantasticky. Dokonca by som povedala, že ešte viac intenzívnejšie ako bosými nohami na zemi. Ale či akúkoľvek techniku uzemňovania si vyberiete, bude nutné sa počas tohto splnu mesiaca uzemňovať, pretože tu budú silné energie, silné emócie. Výživná energia je dôležitá. A to nie je len výživa k druhým, ale aj jemnosť a výživa samej k sebe. Sebaláska, sebaochrana. Pretože áno, toto tiež cítiť z tejto vlčice, že je výživná, ale aj je k sebe veľmi milá a výživná. Je to aj o sebaláske, nielen o dávanie lásky druhým ľuďom a byť loajálna druhým, ale byť loajálna sebe, tomu svojmu vnútru, tej svojej sile a tomu, čo mám nasledovať, tomu nasmerovaniu. Najskôr si ho uvedomiť a potom ho nasledovať. Veľmi dôležité. Krásne energie, silná zemská energia panny, ktorá tu definitívne vládne nad všetkým, ale tieto dve zvieratá nie sú náhodné. Možno uvidíte niekde vlka ako totém alebo medvedia ako totém. Definitívne si vždy spomente, OK, toto je uzemnenie, toto je moment, ktorý mám využiť pre seba a byť k sebe milá, odpustiť si a odpustiť druhým a vyživovať seba. Dať seba na prvé miesto, nájsť to svoje nasmerovanie, ten svoj smer. Krásne energie, ďakujeme Spirit, poďme ďalej, takže dajte nám prosím nejaký príbeh, o čo tu pôjde v podstate. O čo tu pôjde, je Seteri spln mesiaca, čiastočné zatmenie, 28. august. Dajte nám príbeh. Ok, hovoria viac nie, dobre. Jedna karta spadla na zem. Wow, znova zemská energia. Aj je tu desiatka. Je tu desiatka. Takže naozaj pôjde o ukončenie cyklu. Nie len čiastočné, ale kompletizácia, uzatvorenie. A dokonca dve veľmi podobné energie, aj keď trošičku iné. Wow, toto je super kombinácia. OK, prvá karta. Desiatka, koleso šťastia. Uzatváram jeden životný cyklus a začínam nový. Nový, ktorý je lepší, je šťastnejší, je pre mňa rozhodne progres. Toto je môj progres, toto je môj potenciál, toto je moja výhra v lotérii, povýšenie v práci, zmena práce, zmena bydliska, zmena na rôznych úrovniach života. U každého inak, toto je kolektívne čítanie, ale je to zmena k lepšiemu. Je to koleso šťastia, čiže šťastie je definitívne vysoká vibrácia. Manifestujem svoje sny a túžby. Doslova sa k ním približujem. Druhá karta je karta Svet. To je posledná karta veľkej arkány, čo znamená, že tu sa naozaj ukončuje jeden veľký cyklus, jedna životná etapa. Doslova životná etapa, čiže zo single sa idem vydávať. Z homeless mám dom. Z bytu si kupujem veľký dom. Z domu si kupujem veľkú vilu. Z tejto práce sa povyšujem na šéfku, na šéfa. Alebo začínam podnikať a darí sa mi a tak ďalej, tak ďalej. Je tu dramatická zmena. Nový životný cyklus, nová etapa, ale lepšia, šťastia. Karta Svet je aj o cestovaní. Je o tom, že možno budem komunikovať s niekým online, ak je to vzťah alebo práca, komunikácia. Je to možno aj o tom, že naozaj budem meniť krajinu, v ktorej budem žiť. Možno odchádzate koncom augusta a začínate nový život niekde inde, v inej krajine.
Je to definitívne o svete, o cestovaní, o online svete a taktiež o tom, že uzatváram jeden cyklus, začínam nový. Takže u každého inak, ale určite je tu uzatvorenie jednej životnej etapy a začiatok novej, lepšej. A nakoniec je tu cisárovna. Toto je, kde to všade vedie. Cisárovna je matka zem, cisárovna je kráľovna kráľovien. Všetky 4 kráľovné v tarote, či už mečov, pohárov, alebo palíc, alebo alebo mincí, všetky 4 majú nad sebou túto cisárovnu. Cisárovna je kráľovná kráľovien. Má v sebe všetky 4 kráľovné ostatné. A je nad vecou, pretože táto žena je zdravo sebavedomá, je veľmi výživná, presne tak ako aj tá vlčica, krásne výživná, jemná energia, ako matka zem, veľmi múdra, veľmi, nad vecou, loajálna sebe a svetu, ochraňuje prírodu, ochraňuje druhých, je to dobrá poradkyňa. Je to nádherná energia. Keď sme v tejto energii, tak konáme absolútne múdro v rámci svojej inteligencie a vyššej inteligencie svojho vnútorného ja. Robíme tzv. Správne kroky. Myslím to teraz z tej pozitívnej energii, pretože správne a nesprávne neexistuje. To, čo by sme dnes povedali nesprávne, je čisto nejaká lekcia, ktorú neskôr uznáme, že bola pre nás nevyhnutná na to, aby sme boli tam, kde sme tu a teraz. Čiže nesprávne neexistuje, ale mám tým na mysli tú energiu toho správneho, že je to v súlade s mojou cestou, s mojím cieľom, s mojím bytím. To, čo som si určila, že chcem dosiahnuť ešte predtým, než som sa narodila do tohto fyzického tela. To je cisárovna. Absolútne byť v tej energii manifestácie, pôvodu, bytia, vyššieho vedomia, v súlade so všetkým, aj s prírodou, aj s druhými ľuďmi. Nie je tu žiadna separácia, je to žitie v jednote s prírodou, s ľuďmi, s vyšším vedomím. Toto je energia bytosti, to už nie je len ľudská, to už je skoro nadľudská energia, je to energia bytosti, ktorá dosiahla veľkú spirituálnu evolúciu. Táto žena má mnohé aha momenty, vie, kto je, čo je, a definitívne sa neporovnáva, definitívne nežiarli, definitívne nemá žiadne tieto nízko vibračné vlastnosti. Toto už je za ňou, to už si zažila, ona je nad vecou. Ako táto vlčica. Toto je alfa žena, alfa female. Alfa žena, vodkyňa, kráľovná kráľovien. Definitívne. Čiže tá nová fáza, ktorá prichádza, je nádherná. Nie len, že prináša väčšiu hojnosť, väčšie zdravie, krásu, materiálne statky, povýšenie v práci, kariéru a tak ďalej. Je tu povýšenie na všetkých úrovniach života. Taktiež prichádza absolútne nový životný cyklus. Toto nie je zlepšenie na nejaké roky. Toto je úplne nový level života. Zmena života, doslova transformácia k pozitívnejšej verzii. A toto je tá energia, ktorú budete prežívať. Energia cisárovnej. A to je naozaj energia, ktorú všetci chceme dosiahnuť. Či sme muži alebo ženy, to je úplne jedno. Je to energia absolútneho splynutia do celého vesmíru. A byť jeho súčasťou a rozumieť všetkému. A skutočne sa pozerať na svet zhora. A nie je to arogancia, je to tá informácia, to vedomie, to vyššie vedomie. Wow, absolútne fantastická energia, takže máme sa na čo tešiť. Toto bude veľmi pozitívny a veľmi príjemný spln mesiaca. Perfektný na manifestáciu, na zmenu, na rôzne veci. Áno, clean it up. Sú tu veci, ktoré budete musieť vyčistiť. Ako rada z vesmíru číslo 21, 2, 1 je 3. Je to tímová práca, spolupráca. Takže to čistenie, ktoré sa bude odohrávať u vás, pre ktoré sa trošičku možno budete izolovať, že sa stiahnete od spoločnosti. To cvičenie, ktoré si tam urobíte, vizualizáciu, to čistenie, ktoré prebehne, je dôležité na to, aby vás dostalo na túto cestu. Je tam ten aha moment. Takže Clean It Up je definitívne o tom, že sú tu veci, ktoré si musím vyčistiť, odstrániť z mojej cesty,
aby som po tej ceste mohla pekne prejsť bez toho, že sa podkopnem na nejakých kamienkoch, na nejakom štrku alebo neviem, čo tam mohlo ostať. Keď ja si tú cestu pozametám, ja potom po nej môžem bezpečne prejsť. A o tom to je. Tá cesta je krásna, je tu. Ona tu nie, že nebola a teraz ju tu nejakým zázračným spôsobom dáte. Nie, tá cesta je tu. Je tu a teraz pre vás k dispozícii, aby ste po nej kráčali a dostali sa do tejto energie cisárovnej, čo si zaslúžite. Všetci si zaslúžime túto nádhernú, plodnú, krásnu energiu. Cisárovna sa mnohokrát spája so zemskými znameniami, panna Bík, ale je tu aj Venuša a hlavne ide o plodnosť. Toto je fertilná bytosť, ktorá rodí nielen deti, ale aj nápady. To je tá jej hojnosť. A pozrite sa v rukách, ako by držala svet. Svet vám je v rukách. Svet vám leží pri nohách. Svet držíte v rukách. Čím chcete byť, všetko je možné. A tu a teraz sa vám otvárajú dvere. Ale bude tu nutné niečo upratať. Tú cestu si musíte definitívne upratať vy sami a pripraviť na to, aby ste po nej mohli kráčať. To je všetko, čo máte urobiť. Nič iné robiť nemusíte. Tá cesta tam už dávno bola, je a čaká na vás. Wow! Takže milé dámy a páni, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k jeseteriemu splnu mesiaca a teda čiastočnému zatmeniu mesiaca 28. augusta. Ak s vami dnešné čítanie rezonovalo, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Tento jeseterý spol nám pripomína jednu veľmi dôležitú pravdu. Sila človeka nespočíva iba v tom, koľko dokáže vydržať. Ten medveď. Niekedy sa prejaví práve tým, že rozpozná, čo už ďalej niesť nemusí. Tak ako voda neustále mení svoj tvar a napriek tomu zostáva vodou, ani my nestrácame svoju podstatu iba preto, že sa náš život mení. Môžeme opustiť starú cestu a stále zostať sami sebou. Môžeme ukončiť jednu kapitolu bez toho, aby sme znehodnotili všetko, čo nám priniesla. Môžeme odpustiť bez toho, aby sme zabudli. A môžeme pustiť kontrolu bez toho, aby sme stratili svoju silu. Možno práve toto nám spojenie rýb a panny pripomína najviac. Potrebujeme sny, ale potrebujeme aj zem pod nohami. Potrebujeme intuíciu, ale potrebujeme aj rozlišovanie. Potrebujeme dôverovať vesmíru, ale zároveň prevziať zodpovednosť za kroky, ktoré dokážeme urobiť sami. Nech vám tento jeseterý spln a zatmenie prinesú jasnosť tam, kde ste cítili zmätok a pokoj tam, kde ste príliš dlho bojovali a odvahu prijať pravdu, ktorú už vaša duša možno dávno pozná. Viac informácií nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com. Odporúčam ju navštíviť. Môžete sa taktiež prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Po 5 sekundách, keď budete na tejto web stránke, sa vám objaví v strede obrazovky okienko, kde si môžete vložiť váš e-mail a automaticky budete prihlásení na môj newsletter. Každé 2 týždne v ňom dostanete cenné rady, rituály, spirituálne zamyslenia a techniky pre vedomý osobný rozvoj. Newsletter je úplne zdarma a kedykoľvek sa môžete odhlásiť priamo v newsletteri na spodu dole. Moje služby ako sú reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie minulých životov alebo karmické čistenia, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy reiki a kurzy tarotu sú všetky v plnom prúde a môžete si ich objednávať na mojom e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo už na spomenutej web stránke, kde máte všetky služby detálne opísané a môžete automaticky vyplniť formulár na stránke. Nezabudnite, že každý pondelok ráno máte krátke video s energiou týždňa, pondelkové ranné posolstva. A ak cítite, že sa chcete o seba postarať aj na fyzickej úrovni, navštívte web stránku jkjanik.com/sk, aby ste to mali v slovenčine, kde sa dozviete viac o mojej prvej biodynamickej kozmetike na svete, ale aj o kozmetike, ktorej som tvorcom, spolutvorcom, samozrejme nie som biochemik,
ale som jej zakladateľ definitívne a je to mnohokrát ocenená kozmetika 100% z prírodných ingrediencií a 80 až 100% organické ingrediencie, čiže vysoká kvalita, prírodná kvalita plus nabitie 432 Hz a teda biodynamická kozmetika. Ďakujem vám za vašu dôveru a otvorené srdce. Prajem vám nádherný jeseterý spln, pokoj vo vašom vnútri, jasnosť vo vašich rozhodnutiach, dôveru vo vašu intuíciu a odvahu nechať odísť všetko, čo už splnilo svoj účel. Namaste.